Nazdárek. Dneska máme nádherné počasíčko. Tam hore ideme kopať. Peter už s Paťom začali kopať asi pred 3 dňami. Dneska to ideme dokončiť. Snad sa taky dostaneme. Máme aj ohník, lebo je dosť zima. Tak, bude to zajímavé. Ešte palce. Čaute. Tak, tu je to, čo som vám spomínal. Tady sa už maká jako. Peter tady maká. Jak to ide? No, dobrý. Tvrdé? Do začiatku, hej, to zamrzlo. Jo. Ale už teraz dobré, že to je meké. Jo. Ohýnek založený. Ohňak už horí, jo. Je dobré, už necítim prsty na nohách. Tak poď, dáme si aj trošku štlapíka jedného. Jsi plné. Diera a spadol dnuka kabeň, nie? A sa kotúľa a šľup voda. Strach. Takže aj voda tam je. Hej. Takže podarilo sa nám to predsa. Tam ešte vidieť. Dole a vidím aj vodu. Prievan, Peter. Jaký prievan? Deň 2. Jana. Ešte raz. Strich. No a dole sa nám robili také pekné cencule. Plus jeden kameň sa tam zošmykol. Takže pomaly to začína padať tam. Takže budeme dávať veľký pozor na to všetko. Máme jedna dierka. Tu nám ide ďalšia dierka. Takže je to strach. Musím sa tam iba prekopať. Cestou ten tu veľký šutrek, ten chceme vybrať. A teoreticky by to už mohlo byť nejak tak. Keď dáš aj zadnú ruku, tá pekne Oblúknutý, hej? Jo. Asi dáme svetívko. Tak. Tam máme Peter. Na striedačke. Zažbúch. No my jedem dál. Minecraft! To jede. Takto skončil krompačik. Strach. Taká je tvrdá pôda, že je to brutál.
Snažíme sa to obkopať, ten kameň tu okolo. Treba normálne do náhrady nosiť aj tie koriska. Tá pri sám Bohu, no, do budúcnosti. To je. Zas po pár hodinách, jak sa tu točíme. Pôjdeme stať a to tu skúsiť. Lebo ten veľký šuter, ten nedáme. Ale toto tu chceme prekopkať. Tieto tu šutre hlavne. Toto tu. Keď sa podarí, no uvidíme, čo to bude. A ja, hýbe sa, fajne. Toto je naša vstupenka dnuka. Do toho, hej. Tam už potom sa bude dať. Jo. Až tu fajda. Spadol až dole. Yes. Tak toto vyzerá. Ešte to trošku podlebiť, aby sme sa prepchali a ideme na to. Takže, takto to vyzerá. Tak sa to nám dneska podarilo po 7 hodinách. Tá. Ešte nahľadneme dnuka, keď nám Dierka dá. Keď nám dá. Mne to nedovolíte z rameno asi výjsť. Kurník. No dobre. Takže takto to vyzerá. Dneska s nami. Nazdárek. Dneska je to 4. deň, čo tu kopeme. Prepočte asi 17 hodín kopania non-stop na striedačku. Ale asi to necháme na jar, tak to vyzerá. Lebo zem je taká tvrdá, že nejde nijak to vykopať, pokopať. Hlavne tie kamene, čo sú hustí, nevieme dať vonku. Peter, čo nám k tomu povieš? A nič, na jar. Nechávame na jar, čo? Jo, príde odmek taký poriadny a... Jo. Tak to vyzerá, lebo toto je brutalizmus, no. Nohy normálne nám voľné už úplne. Jo, jo. Len tu, toto, ten úvod do piči. Strach. Takže Peter to skúšal ísť dole, ale blokuje nás tam ten kameň, čo nejde vonku z ním pohnúť. Taký je zamrznutý, že strach. LTT, no. Pošlo. Hej? Áno. Tak hemzi. Ty vole, krásne sa špiety. Hej? Jo. Super. Ty kokos, Rastio. To odpadáva jak nič. Super, super.
Peter to tam rozril poriadne. Teoreticky by sa možno dalo ísť už nuka. No vidíme. Prvá skúška. Druhá vlastne. No. Je čo? Také klaustrofobické to bude. Chce to dosť. Máš tu jeden dejú, Mar? Áno. Aha. Ja. Presne takto, jak si teraz. Neviem, Peter. Ne. To skala tu. Počkať. Ale nie. Nepustí ma to ďalej. Čo tam znamená? Toto, tu veľká skala. Presne toto tu. Ono ani nemá sa jak vykrútiť, lebo do tej strany sa dá, doľava. Ale tu ťa nepustí. Možno, že ešte toto tu keby nebolo. Vieš, že koleno, vieš, dať pod tú skalu, vieš. Len, ty vole, strach. A to tú druhú nohu neviem vôbec teraz pohnúť. Ešte viacej vyhlbiť to. Jo. Tú druhú nohu neviem teraz pohnúť, hore, dole, nič. Lenže vyjdem. Dúfajme. Ty vole. Fú, škanel. Ne, nedá sa, Peter. Skúšal som tak, že bokom, ale nie, tu. Ten veľký tu šúter, kurník s ním. Abo tento tu. Ten keby išiel, Jo. Ten by aj išiel, ne? tak, lenže ten keď pôjde, tak neviem, či nepôjde aj to ten tu. Toto, ne? Ale keby išiel tento, tak on sa skotuľa dole. Teoreticky, no. Je to niečo pokiaľ ide, takto. Jo. To je už nastavené, hej?